Toto bol Jožko, môj 17-ročný bratranec minulý rok. Celý jeho svet sa zmestil do jednej obrazovky. TikTok, Instagram, scrolluj, lajkuj, opakuj. Vonku bolo leto a Jožko o ňom ani nevedel. Až jedného rána mu došlo čosi desivé. Za dopoludne pozrel 400 videí a nepamätal si ani jedno. A vtedy mu hlavou bleskol nápad. Geniálny vo svojej jednoduchosti. Čo keby som prestal? No hneď prišiel strach. Ako mám žiť bez mobilu? Čo ak niečo zmeškám? A tak vošiel do Mobil Online preradu. Za pultom bol ochotný predajca, ktorý takých Jožkov videl už veľa. Položil pred neho 3 mobily. Štýlovú vyklápačku MB4600, klasiku MB4280, tú čo na jedno nabitie vydrží aj týždeň, a 2400. Žiadne aplikácie, žiadne notifikácie, len telefón. Jožko urobil obrovský krok do neznáma. Jeden tlačítkový telefón si vybral, smartfón odložil do šuplíka a plnou parou vstúpil do leta. Prvé dni boli ťažké, palec sa mu sám naťahoval po dotykovej obrazovke, ktorá tam už nebola. Potom, po nejakom čase, namiesto písania jednoducho zavolal kamošovi. Vyšiel von a uvidel svet, ktorý presahoval uhlopriečku displeja. Oheň pri vode, gitara, smiech do noci a dievča, ktoré mu nedalo follow, ale dalo mu úsmev. Nabíjačku za celé leto takmer nevidel. A vtedy to pochopil. On už viac nežil v telefóne. On žil naozaj. Slnko v tvári, skutoční ľudia, skutočné leto, to najlepšie v jeho živote. Lenže prišiel september a škola nepustí. Rozvrhy, skupinové čety, online učebnice, reálny svet si jednoducho zase vyžadoval smartfón. Tak sa Jožko vrátil do Mobil Online, mobilu dal do výkupu, dostal za ňu peniaze a znova vytiahol smartfón. Ale už ako iný človek, lebo teraz telefón slúžil jemu, nie on telefónu. A toto je, priatelia, celé tajomstvo. Mobil je len nástroj a len ty rozhoduješ, kedy ho použiješ a kedy nie. Zbaviť sa návykov však môže byť ťažké, ale práve na to sú tu moderné tlačítkové telefóny od československej značky Mobiola. Toto bolo Mobil Online TV a ja ti prajem pekné leto, nech už robíš čokoľvek.